Najtemnejšia manipulačná technika, ako niekoho prinútiť zamilovať sa. Toto je veľmi toxické a neodporúčam to používať, ale chcem, aby ste o tom vedeli, aby ste sa ochránili. Táto technika sa nazýva striedanie potešenia spôsobením bolesti. Existuje trojkrokový postup. Najprv musíte vytvoriť vzorec dávania potešenia a uznania. Potom ho musíte prerušiť. Musíte sa stiahnuť, byť chladný, byť vzdialený. To spôsobí, že sa druhá osoba cíti neistá a začne vás prenasledovať, pretože chce od vás náklonnosť ako na začiatku. Keď s niekým zle zaobchádzate, jeho sebaúcta klesá a jediná vec, ktorá ju môže znova zvýšiť, ste vy. Tretí krok je opäť uznanie. Spôsobenie bolesti osobe vytvára k vám pripútanosť a robí vás pre nich nezabudnutelnými. Pomocou tejto techniky môžete manipulovať niekoho, koho chcete, aby sa do vás zamiloval.